Záujem o mince z územia našich predkov. V Prahe dnes zdražili jednu z najzaujímavejších zbierok. Jej majiteľ Václav Bruna na nej len za dnešný deň zarobil cez 6 miliónov eur. Časť peňazí venuje aj na obranu Ukrajiny. Říkává se mezi sběrateli, že mince ti udělá radost dvakrát. Jednou, když ji koupíš, a jednou, když ji prodáš. Povedal nám Václav Bruna ešte pred dražbou svojich mincí. Vo svete zberateľov sa nestáva často, že niekto predáva zbierku za svojho života. Václav Bruna dnes videl, ako sa o jeho skvosty bili zberatelia z celého sveta, tak ako to kedysi robil on sám. 750 poprvé. Ten pocit toho loučení je, ano, bolavý, ale zase nezbytný. V dražbe sú aj mince, ktorými platili Kelti na našom území. Mnohé nie sú ani len v múzeách. Dražená zbierka pána doktora Brunu je výnimočná najmä množstvom veľmi vzácnych mincí a dokonca unikátov, ktoré táto zbierka obsahovala. A toto je najvzácnejšia a mimochodom aj majiteľovmu srdcu najbližšia minca, 10 dukát z roku 1669. Vyvolávacia cena bola 300 000 eur, predala sa za 650 000. A ja musím povedať, že za 650 000 definitívne predáme pre číslo 13. Ďakujem. Kupujúci ale za ňu zaplatí celkovo s aukčnou prirážkou 780 000 eur. Kdyby tento 10 dukát to překonal 3krát, byste mě nechytil, jak bych tu skákal štěstím. To, že Václav Bruna teraz pustil do sveta najvzácnejšie mince, neznamená, že opúšťa svet numizmatiky. Naopak sa stal jeho neodmysliteľnou súčasťou a aukčný katalóg spraví jeho príbeh nesmrteľným. Braňo Tomaga, televízia Markíza.